Šimčák si ho prihrávku neprebral, avšak loptu ešte stihne na ihrisku. Sezóny a taktiež počas letných mesiacov, tak Záhoráci prvých 7. Tak druhý pokus pre Milana Šimčáka, tentokrát už si lopta našla vpredu Egyho Maulanu. Indonézan sa krásne uvoľnil, ale ešte Jakub Grič stihol pribehnúť do súboja druhýkrát, takže prišla iba späť. Zavesil škrtel, jeho nedôrazné zakončenie zblokoval Pavlík. On sa zavesil do neho aj. Ček zatiaľ nevyzerá. Oršula. Dostal sa cez Bamideleho, jeho center nájde Egyho Maulanu. Prudká lopta, ktorú si... Alebo proste prestrelí vás, a keď príde takýto vynikajúci obranný zákrok od vášho stopera alebo hráča, tak ako poteší vás to veľmi. A brankár, keď bude vidieť, že sa spraví chyba niekde v obrane, tak on bude musieť pomôcť mužstvu. Možno aj teraz... pri prieniku Egyho Maulanu, ktorého však postrá. Je radšej sa vysporiadať s tým, sa dopracovať. Egy Maulana, jeho center do 16-ky, ktorý opäť Trnavčania zvládli. Ešte raz Egy pri lopte. Šikovná prihrávka na Oršulu. Filip Oršula sa v predošlých dvoch prípadoch, keď hral v základe, tak strelil gól. Teraz Grič versus Egy Maulana. Nevolentné bránenie zo strany zenického hráča. Dovolil veľmi veľa. Egy Maulana. Šikovná prihrávka opäť na Elvisa Suk. Kde okrem dresu bílých andelov obliekal aj ten belasý a zahral si aj za ďalší Spartak z našej najvyššej súťaže, ten z Kopaní. Toto, že proste tá fyzická zdatnosť a tie víťazné súboje tam musia byť. Jeden z troch odchovancov senického futbalu, ktorého máme na trávniku, okrem Kučeru ešte už spomínam. Takáč, obrana teda po novom zložení správa 8 Grič, 37 Škrtel, 26 Koša a 5 teda nový muž na trávniku Dejan Trajkovský. V záložnej formácii 88 Savidis za 33 Vlasko v strede, na krajoch sú Cabral s číslom 79 a nedokáže nejako výrazne klásť odpor Spartaku Trnava. Zmeniť sa to môže teraz v 57. minúte Egy Maulana. Nedostal loptu cez Griča a Škrtel radšej takto jednoduchým spôsobom od Trnavy za bývalé C-čko Bílych Andelov v tretej najvyššej súťaži, ktoré sídlilo v nedalekých Šúrovciach. Center na vyššie za stavu 2-0 si už Simon Cabral vo vlastnom pokutovom území dovolí aj takú parádičku, že odkopne loptu zo 16-ky Petičkou, teraz ale opäť. Zrušil svoju defenzívu, pretože toto bolo... Bol tam veľmi dobrý návrat. Šimčák si ho prihrávku neprebral, avšak loptu ešte stihne na ihrisku. Egy Maulana sa pekne uvoľnil cez Griča, ale nás žiadne nebezpečenstvo pre defenzívu Spartaka Trnava. Pekná práca Egyho Maulanu. A následne už s Ortezou hral ďalšie stretnutia, rovnako ako dnes proti Spartaku Trnava. Šimčák. Egy Maulana. Šimon Šumbera. Práve Súkyma napadá. To bude taký Marek Hamšík. Jednoznačne. Už len jeho účes a... Áno, ale keď teda hovoríme o Lukášovi Jendrekovi, tak ten je krajný obranca. Tie tvorivé schopnosti tam nebudú až také, ako Matúša Repu. A Marek Hamšíka samozrejme. Grič iba ku Šumberovi poslal loptu. A Júr ležanie chrbtom, ale... Rozštep, presne tak. A Jurdík dáva gól, nepríjemne. Šumbera, Jurdík, Egy Maulana na Dominika Dudu.